Tulip Centrum Martin vás v piatok 13. januára 2017 čaká aj v noci Late Night Shopping. To sú akcie a zľavy od 21. hodiny až do polnoci. Tanečná súťaž a dražba vianočných darčekov. 100 eur je pripravených pre najlepšieho tanečníka alebo tanečníčku v tanečnom štýle Shuffle Dance. Pripravený DJ z Gombo a Simo. Okrem tanca bude aj darčeková licitácia. Využite dražbu pre vás nepotrebných vianočných darčekov počas Late Night Shopping. Licitujeme hneď o 21. Stačí nás kontaktovať cez Facebook alebo priamo prineste vaše darčeky na recepciu Tulip Centra Martin. Pravidlá súťaže v Shuffle Dance a výmeny darčekov nájdete na tulip.sk a Facebooku.